Ahoj, zdravíte Michal Pataky, www.michalpataky.com. Dnes pokračujeme v cvíkoch na chudnutie na doma a pripravil som pre teba cvičenie, ktoré je tzv. Box squat jump alebo tzv. Výskok z drepu, kedy sedíš. Toto cvičenie je vhodné aj pre ľudí, povedzme, ktorí nemajú dobrý drep a ktorí nemôžu robiť klasický drep s výskokom. Pri drepu s výskokom naozaj zapojíš celé telo. Zapájaš hlavne najväčšie svalové skupiny, to znamená stehna a zadok. Okrem toho je toto cvičenie veľmi dynamické, to znamená, že zvyšuje aj tvoju pulzovú frekvenciu. Môžeš ho využiť do intervalových tréningov, do HIIT tréningov a do všetkých tréningov na chudnutie. Môžeš ho robiť aj doma, napríklad tým, že budeš dosadať ako keby na lavičku. Pokiaľ nemáš problém s drepmi, tak môžeš toto cvičenie vykonávať aj z klasického drepu. V rámci zjednodušenia koordinácie odporúčam teda dotyk na lavičku, na pliobox alebo na akúkoľvek vyvýšenú podložku. Zaujíma ťa viac cvikov na chudnutie? Tak klikni na ikonku vľavo a pozri si niektoré z ďalších videí z tejto videosérie. No ak mám pre teba točiť viacej takýchto videí, tak sa určite prihlás na odber kliknutím na strednú ikonku a ak potrebuješ tréningový program na chudnutie na najbližší týždeň, ktorý je úplne zadarmo a naučí ťa to, ako spalovať tuk a ako efektívne trénovať, tak určite klikni na ikonku vpravo a vstup zadarmo do výzvy 7 dní na 100%. Majte sa ako chcete, priatelia, hlavne fantasticky.